No, už premostíme už k rozprávaču. Kde Košicom? No, že v Košiciach. V Prešove tam mám plno zážitkov. Nie sú také ako v zahraničí, ale úplne úplne stačia. No, tak za všetky môžem teraz spomenúť jeden. Ako som raz pracoval pre košickú televíziu, bolo to dosť náročné. Robil som vtedy varíme. Ešte Novotný ani nevedel, čo je vareška. Ja už som to doteraz nevie. No. A keďže z tej prvé dni som vždy niekoho pred tým hotelom Slovan stretol, lebo mám tam všetkých spolužiakov z Prešova, s ktorými som študoval, tak vždy som sa musel ísť porozprávať a... Slovko dve prehodiť. No. A ten tretí deň už som povedal nič, ja sa preplazím nejak, tak som takto išiel na tú recepciu, som si kľúč vypýtal a už som išiel k tomu výťahu a bum, ruka na plece. Hovorím, Cerus, ďalší človek, ktorého som poznal podľa tváre, ale nevedel som si spomenúť na meno. To Cerus, čo tu robíš? Robím tu v televízii. Pôjdeme na poldeci. Nie. A jak sa máš? Vieš, čo som ja? No viem, no jak sa volám? No, teraz neviem, tak to som ja, Ďoďo a tak ďalej. A jak v Bratislave? Už si zvyknul? Tak už som si aj zvykol, hej. Ale to lepšie, ne, na východe bolo. Lepšie bolo. Lepšie. Samozrejme, veselší život bol. No nie, a v Prešove, jak bolo, tak sme do školy chodili, to boli, no áno, to boli pekné roky, naozaj. To pôjdem na polec, nie. Počúvaj, a ty tako stretávaš, nie? Sa spolužiakmi hovorím, stretávam, však aj teba som stretol. Hej. Joj, to bolo krásne. Ty si tu, máš všelijakých kamarátov i kamarátky, nie? Hovorím, no, mal som aj kamarátov. Však ty si sa kamarátil s tou, vieš, s Darinou, XY-novou. Hovorím, no áno, kamarátil som sa. Dosť dlho ste sa kamarátili, no? Áno, dosť dlho. Však vy ste, my tu aj, tuším, ste spolu chodili, nie? Ste chodili spolu. Hovorím, no chodili sme spolu a potom som išiel už do tej Bratislavy. Ja, výborná, krásne dievča, ne? Také krásne vlasy, mal nohy dlhé, čo? No, krásne dievča. A keď ste spolu chodili, tá si ju, to bolo všetko, ne? Bolo všetko, hovorím, tak keď sme spolu chodili, no tak bolo. No vidíš, táto moja žena, poď ideme do nás, bude ráda. Tak toto je peklo. Boris, inak ty si jeden z mála hercov, ktorý chodí nielenže mestskou hromadnou dopravou, ale dokonca aj medzimestskou hromadnou dopravou. O čo ti ide? Toto ja nechápem. Že... O čo ti ide? Že chceš ušetriť, alebo proste chceš tam niečo zažiť, alebo prečo ti nejdeš ako my všetci slušný autom? Zase ja chodím autom. A to z dôvodu, pretože chcem ušetriť čas. Hej? Ale v poslednej dobe už autom chodiť neznamená ušetriť časom. Hej? Tak najlepšie chodiť vlákom. Ale stáva sa mi občas. Mal som pokazané auto a bol som na dovolenke na Liptove a potreboval som sa dostať do Brezna. No tak som musel ísť autobusom. Kúpil lístok, sedel som, veľmi príjemná cesta, je to pekný kraj, hore na Čertovicu. Zrazu, srnka, bum, pod autobus. Vodič zastal, vyšiel von, pozrel sa na ten autobus, strnka. Posledný krát vydýchla, chytil srnku za nôžky, dal ju do tej priekopy, nožík zobral, odrezal čečinku, konáre zo smreka, tak ju zakryl, zamaskoval. Potom prišiel do autobusu, otočil sa k národu, k cestujúcim nám, vybral, aby sme všetci videli a počuli mobil a vytočil voľaké čísla a takto na nás. Že... Dobrý deň, to som ja, hej, Jozef Vojtášek, hej, áno, z Osadky. No čo sa nestalo? Srnami skočila pod autobus. Nie, všetko je v poriadku, nič, ani škrábanec. Ona mŕtva.
Hej. Tak volám vám, aby ste vedeli. Dal som ju do jarku, tam k ceste, a zamaskoval som ju takou čečinkou. Kde? Kúknem. No asi tak 50-70 metrov za tým krucifixom, ako sa ide do Michalovej. Hej, tam 50-70. Hej, budete vidieť, taká čečinka. Hej. No tak si rýchlo príďte, aby to niekto neukradol. Hej? Dobre, to je všetko, čo som chcel povedať. Dobre. Zdravím, čest práci. A otočil sa a išiel ďalej tým autobusom. A prišli sme do Brezna, tam vystupovalo. A on povedal, tak čo, pán umelec, ako tu, na dovolenke? A on, a prečo idete autobus? A vy autá máte vierci? Mám a pokazám, tak. No, a pekná krajina, čo? Krajšia ako tam u vás v Bratislave. Hovorím, no, krásna, len keby tá zver neskákala pod autobus. No, to sa stane, ale nebojte sa, zvery my máme dosť. To nebude úbytok, nebojte sa nič. A vy to takto musíte vlastne asi zahlásiť. No, samozrejme, ja keď nejaké zviera zrazím, furt to zahlásim. To mi nedá, to musím zahlásiť. Hej? A kde to hlásite? Na polícii, alebo horárom, na lesnú správu? Ale kde horárom, kde polícii? Synám som volal, bude guláši. A ja, že už aký vzorný. No, páni, tak ja si myslím, že sme si odpočinuli počas veľkej prestávky. Uj. Môžeme ich zase súťažiť. Pre mňa to znamená nemalú obetu, lebo musím ísť znovu späť k tabuli, ale ja to zvládnem. No, Oliver... Áno. No, a celkom mu to dnes ide rýchlo. A vidíš, že teraz si ani nemusel ísť tak rýchlo preč. Zjedol pár pecného chleba. No, 8 pecného chleba, to je pravda. Lebo o jedle bude reč, a to ty rád. No. Ale už teraz, keď si sa postavil, tak už tam stojí. No. Takže, 4. anketová otázka, milí naši súťažiaci, znela. Prečo sa do jedál pridáva chlorid sodný? Viem. Furt vie, no ale naozaj, ešte je stále slabší žiak, takže... Janko, začnete vy, lebo ste horšie na tom. Chlorid sodný. Prečo sa pridáva? Koľko to z 10 vedeli? Viem. 0. Koľko? 0? 1. Dobre. No. Borisko. Tak čo mám robiť? No? Ja som tiež chcel 1. No tak už to máš vyfoknuté, preto ten horší zjak stále začína, áno. No tak, potom je jedno. Aj 9 môže byť. 3. Traja to podľa teba. Keby náhodou. Prečo sa do jedál pridáva chlorid sodný? Kto by to tak mohol vedieť? Čo? Kukuč, pani. Chlorid varíte? Prečo sa do jedál pridáva chlorid sodný? Čo to Ja je? si myslím, že je to sol a že kvôli lepšej chuti jedla sol treba. Sol je to. Potlesk pre vás. Správne. Áno. Prečo sa do jedál pridáva chlorid sodný? Chlorid sodný. No. Ja nedávam. Nie. Ja áno. Ja nedávam. A čo dávate do jedál, keď varíte? Keď varím, ja robím perkelt. Maďarský. Halušky robím. Pečené meso, krumplé. Čestné slovo. A čo do toho dávate do tých jedál, keď varíte? Vegetu, sol dávam, tuhú papriku, niekedy sladkú. No a ten chlorid sodný tam nedávate? Jako? Chlorid sodný tam nedávate? Nedávam, nikde ani som nedala. Výborne. Prečo sa do jedál pridáva chlorid sodný? Jaký Chlorid sodný. Chorito? Chlorid sodný. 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 Chlorid sodný. Aby bola meká voda. Áno, meká. Na nič iné to nie je? Nie. Neslúži? Nie. Aby Do bola jedál meká sa to voda. dá, ale do jedál sa to dáva. Chlorid sodný sa dáva do jedál. Teda ja ho dávam do jedál, neviem, vy nie? Nie. Prečo sa do jedál pridáva chlorid sodný? A čo je to? Chlorid sodný, neviete? Neviem. Neviem, čo je to.
To mi musíte vysvetliť, čo Taká látka, ktorá sa pridáva do jedál. Že prečo sa teda dáva do jedál? Na čo je to dobré? Ja vám neviem povedať. Chloricodný. Lebo ja to nedávam do jedla. Nie. Ale ja si to sypem do jedla. Ale ja si to nedávam. Nie. Čo si dávate do jedla? Ja si dávam vegetu, sol, to si dávam. Chloricodný nie? Nie. Neviem ani, čo je to. Prečo sa do jedál pridáva chlorid sodný? Aby sme stučneli. Chloricodný. Čo je to chloricodný? To je velice mrkavý totok. Ja si to dávam. Áno, neverím. Chloricodný. Môže sa mi z toho niečo stať? Aha, pravda, že sa môže stať. Chlorid, však to je otrava. Moja zlatá, darmo. Chlorid. Toto nie je dobrá otázka, chloricodný. Tajného 3, dočkajte, H2SO4, 5VH5. Pyroxid draselný, chloricodný, NHO3. NaCl. CL? Nie. Neexistuje CL. Tak ten chloricodný by ste si nenasypali do jedla? Chloricodný neexistuje. Prečo sa to dáva do jedál? Na čo? To nedávajú do jedla. Do jedla sa to dáva. Chloricodný. Ja si to dávam do jedla. Ja nie. Vy nie? Nie. My sme nedávali nikdy. Chloricodný. To kolice, aký kyselina, to... Sa mi môže z toho niečo stať, keď si dávam do jedla? Tak áno, môžeme z toho blázniť. Prečo sa do jedál pridáva chloricodný? Chloricodný sa pridáva do jedla, pretože je to soľ. Prečo sa do jedál pridáva chloricodný? Zmenených klientov. Teraz kam? Do akýchkoľvek jedál, keď sa varí. Do jedál? Ja som si myslel, že chloricodný na vecko. Prečo sa do jedál pridáva chloricodný? Neviem to. Neviem nič. Čo? Nepočujem. Nič nepočujem. Nič nepočujete? Zrazu. No. Ja som 75-ročný už. To nevadí. Ste vitálni. Takú mladú ženu ako vy. Stále by som s ňou spával. Za prečo by nie? Joj, pani. Ja by som s vama spal raz. Ja vás otočím aj 3 razy. Prečo sa do jedál pridáva chloricodný? Kebyže mi to je chloricodný. Chloricodný. To aby som mohol grcať, alebo jak? No. Tak, Janko. Ale ten hluchý nám prudko rýchlo ožil. Vyzdravel. Koľky? Jeden. Iba jeden? No. Fakt? Oliver, ty vážne pochybuješ o mojom odhade? Ale aj diváci. Jeden vyhráva Jan Ďurovčík. No. Máš to oklamať. No, treba na neho dávať pozor. No ale musíš vybrať zase. Ja vyberám. No. Ja vyberám toho pána, čo mu pani šarmantná asistentka tým pánom splní želanie. Možno sa tak skontaktujú. Devina, nie? Trikrát, čo trikrát? Áno, trikrát by dokázal otočiť. Dobre. No tak za to si zaslúži potlesk. Za nič iné. Ten si podľa mňa veľa chleba nakúpil. Áno. Takže máme poslednú anketovú otázku pred sebou. Vyzerá to zatiaľ tak, že nerozhodne. Áno. Že? Áno, a jednu hviezdičku má Janko Ďurovčík. Dobrú. No ale tak to nie. To sa musí zásadne teraz rozhodnúť. Teda. Jeden z vás dvoch to teraz musí rozhodnúť. Takže dávajte pozor. No je to taká otázka, čo ja viem, takí diváci so takými slabšími nervami, krv potečie. Lebo otázka zniela, čo si odrezal Van Gogh? Dorazí s tým, to by bolo smutno, keby to nepovedal. Dneska som to povedal posledný krát. No teraz je to nerozhodné, tak Borisko začne ty teraz. Tak 3. Traja vedenie. Zase tam je klamlivé, lebo tá Elánovská pesnička o tom hovorí, že či to nebudú stade vedieť. No. Tak? Jeden. Oni počúvajú Motorhit. Čo si odrezal? Van Gogh. No.
Koho by som sa? Milostivá pani. Sa tvári, ako Môžem keby tu vás? nebola? Čo si odrezal ten Van Gogh? Ucho. No. Áno? Áno. Áno? Áno. Dobre. Čo si odrezal Van Gogh? Ústatý. Čo si odrezal Van Gogh? Nevím, ježiš, ale nebudem. No škoda. Nie, myslíš sa mi, že musím nájsť ústatý. A čo si ústatý, prosím ťa, Vilko? Z roboty. Z roboty? Ideš? A čo robíš? No tak, chodzím a tak, no. A kde chodíš? Čo robíš? Všelikáde. Čo si odrezal Van Gogh? Van Gogh? A čo je to? Van Gogh. Van Gogh. A čo je to Van Gogh? Van Gogh. Jaj, God. Čo má to 2 ženy a 4 cejry. Už aj decku má. Ale ja sa pýtam na Van Gogha. Van Gogh. Goga. Van Gogh. Nevadí. Nájte mi na pokoj, hotovo. Van Gogh, čo si odrezal, to bol maliar. Vincent van Gogh. To viem, že bol maliar, ale čo si ten odrezal? Ucho. Čo si odrezal Van Gogh? Čo si odrezal pán Gott? Kto? To moja. Sa rozpejte, sa rozpejú. To ste dobre vybrali. Karel Gott spieva. Ten má 4 deti. A je milionár. Ten je milionár. Nie Van Gogh, ale Van Gogh. To bol taký maliar jeden. Van Gogh. A on si niečo odrezal. A že čo to bolo? Neviem, netuším. Neviem. Čo si odrezal Van Gogh? To bol oný... tento, skladateľ Van Gogh. Van Gogh. Van Gogh. Tak veľký oný, tento... Huslist, alebo čo? Nie. Veľký oný bol... Skladateľ. No, tak, huslist, skladateľ. Iba je preč aj ty. Čo si to odrezal? Van Gogh. Si odrezal niečo, len čo? Bimbiš. Čo odrezal? Bimbiš. A neodrezal si ho? Ja neviem. Od jedu. Iné si nemohol odrezať. Nebolo to niečo iné. Ucho si mal odrezať od táltok, dá. Ale to by bolo lepšie. A nie je oný bimbiš. Čo si odrezal Van Gogh? Ucho. Čo si odrezal Van Gogh? Van Gogh? Ten maliar veľký, svetoznámy. Volá, čo odrezal. Niečo si odrezal, áno. Odrezal. Čo to bolo? Pamätám sa na to. Pamätám sa. Vlasy. Čo si odrezal Van Gogh? Prosím. Čo si odrezal? Čo si odrezal Van Gogh? Van Gogh. To bol taký výtvarník, maliar. Neviem, to... Nepočuli ste o Van Goghovi? To ani nie. Odrezal si niečo. To ja neviem, že čo. Nie. Vôbec. Dobre, ideme ďalej. Čo si odrezal Van Gogh? Van Gogh? Sochař, ne? Čo si odrezal? To ja ani neviem už. On si odrezal nejakú časť tela. Ktorá to mohla byť? Hlava, ne? Čo si odrezal pán Gott? To bol... Kto to bol? Maliar. Maliar. Maloval. Obrazy, no. Mal štece, mal obrazy, mal farby. No a z toho, čo si mohol odrezať, keď maloval... Čo? Nahé ženy maloval. Slnečnice maloval. Čo zastav tej držubu, čo mi dali? By zaujímalo, že čo si odrezal. Lebo on si niečo odrezal. Zo zúfalstva. Možno ruku. Alebo nohu. Ale neviem, čo si odrezal. Čo si mohol odrezať? Vajca. Bože. To sa dalo čakať, že to tam skončí. No teraz, neviem, koľko poznáme, no tak v zásade... Dvaja. Dvoch. Takže aj jeden, aj Takže druhý.
No Ja tak mám hviezdičku. Uprostred, tak obidvaja získavajú Ale Janko, jak bojuje Ja mám statočne. hviezdičku. Obidvaja. Nie no, no toto... Je remíza, jasne. No a teraz najprv vyberme, potom budeme riešiť Aha, to je výsledok. pravda, ešte Vyberme, čo No tak- bolo najvtipnejšie. Sú dvaja favoriti, ne? Tá hlava a tie... Áno, veci. Áno. Tá Ale posledná. hlavu, že by si dal? No to je ťažko rozhodnúť, no. Čo dáme? Nechajme. Ja nie, no to Za vy musíte... herecký výkon tá pani, ne? Áno, tak nechajme to. Za herecký Čo, výkon. 10? No. 10. Kotlet.